Nazdar Vimirovci a vítajte pri novom diele trénovanie v Brawl Stars. Jupi. Takže a po svojom videu ste dali 10 lajkov a pribudli mi 4 odoberatelia, takže dneska pušnem 30 pohárikov. Takže zase zopakujem, 1 like, 1 pohárik, 1 odber, 5 pohárikov. Takže tak. A 30 pohárikov som pušol na Rikovi. A dneska sa odohral teda ten zápas proti youtuberovi Blutovi a vyhral som. A bude ešte jeden 6.8, čiže sa teším. Takže dohral som hry a stalo sa toto. Dobre, tak ideme otvoriť. Oj. Ukáž čo padne. Za chvíľu budem mať všetky skiny na Rika, normálne to nejde. Ja ako? Dobre. Čo? Ne. To sa nestalo. Tohoto istého brawlera sa na hlavnom účte snažím získať už asi mesiac. To je šialenstvo. Domkol som nového brawlera a skinarika a rýchlo som s ním dal jednu hru, že otestujem ho. A to je všetko, čo som dneska spravil. Dúfam, že sa vám to páčilo. Nezabudnite dať like a odber, aby som pušoval ďalšie poháriky. Čaute.